Servus, vítaj v ďalšom mesačnom update z môjho eToro účtu. No a v tomto dieli si prejdeme, čo sa nám udialo za mesiac apríl a taktiež, keďže už aj trochu meškám, tak čo sa nám udialo už aj v tom máji. Každopádne, začneme ako vždy. Za mesiac apríl dividenda vo výške 3,1, to už činí celkom tento rok 5,17, bez toho aby som pohol prstom, čisto iba z dividend. No a dividendu nám vyplatili za mesiac apríl spoločnosti ako je Altria, Nestlé, JD, Cisco, Realty Income a zo pár iných, ktoré môžeš teraz vidieť. No najväčšiu dividendu máme zo spomínanej Altria Group, na druhom mieste je JD.com a na treťom mieste za apríl je Nestlé. Mesiac apríl na rozdiel od amerických indexov sa podarilo zakončiť len tak v zelenom, plus 0,10%, čo už je podstatne lepší výnos oproti S&P 500, ktorá odpísala za mesiac apríl takmer minus 4%. No a tento mesiac máme plus 1,5, s tým, že ešte dneska sa nezarátalo plus 1,3% pre portfólio. Zatiaľ to činí 4,24 plus ešte dnešok niečo cez tých 5% za tento rok na mojom eToro účte. Top pozície v mojom portfóliu na prvom mieste sa stále drží JIN, teda index krát 3 na Čínu. Tam má momentálne plus 77%, s tým, že niektoré pozície dosahujú trojciferný výnos, čo už za mňa vôbec nie je zlé, ale potenciál to ešte stále má. Ďalej tu máme JD na druhom mieste, Hasbro na treťom mieste, tuto Solventum to nerátam, to bol iba split z MMM. Potom tu máme Finiu, Hershey, na ktorú som tiež robil video, teraz hore napravo si môžeš pozrieť. American States Water sa nám pekne dostal z tých negatívnych číslach, v ktorých sa držal. Ako môžeš vidieť, tu za jeden rok má minus 13%, teraz sa nám pekne odrazil, určite ešte mám v pláne dokupovať túto spoločnosť. No a naopak najmenej sa darí Intelu, Fisker a Starbucks. K tomu Starbucksu sa ešte dostanem. Ale predtým si ešte poďme pozrieť, čo som dokupoval. Teraz v máji, keďže už máme nový mesiac, nové peniaze pribudli na môj účet. Takže som dokupoval JIN, zasa znova. Dokupoval som hedge na Ameriku, Anglicko, Európu. Taktiež som dokúpil AMD spoločnosť. Teraz tam mám na tej pozícii takmer plus 3%. Dokupoval som bondy americké, taktiež s pákovým efektom, čož nie som moc toho zastanca na tomto účte, ale nejaký krátkodobý potenciál to má. Ďalej tu máme Walgreen Booz Alliance, tam mám plus 4%, Vici Properties plus 3% necelé, Intel som opätovne dokupoval, Apple sa podaril chytiť pekne na spodku, 1.5. hneď ako mi pipli peniaze, som dokupoval, pozícia plus takmer 9%. No a ako som spomínal, teda ten Starbucks som dokupoval taktiež 1.5. pol kusu. Teraz aktuálne držím jeden kus Starbucksu na eTore, minus 9%, čo už mne osobne vôbec nevadí, práve že naopak budem ho ešte určite dokupovať na tejto sume. Ak ešte klesne viacej, budem dokupovať ešte viac, lebo mali hospodárske výsledky, nepotešili investorov a za jeden deň mali prepad 15%, ale ja toto úprimne vidím ako príležitosť. Nenútim ťa do toho investovať, urob si svoj prieskum, len chcem tým povedať, že Starbucks momentálne má výpredaj nie kávy vo svojich predajniach, ale na burze. Ďalej som do portfólia dokupoval výrobcu rôznych komponentov a produktov pre domácnosti a automobily Leggett & Platt. Aktuálne držím 2 kusy na mojom eToro účte. Na prvej pozícii má minus 31%, na druhej plus 1,6%. Prepadli sa pri svojich hospodárskych výsledkoch, kde oznámili zníženie dividendy o niečo cez 90%. Túto spoločnosť z môjho uhla pohľadu to mohlo zachrániť, lebo ako vidíš, rapidne klesala už dlhú dobu. No a práve týmto znížením tejto dividendy ich to podľa mňa zachránilo, aby mali dostatočný cash, aby investovali do svojho podnikania, do svojho biznisu a verím, že táto spoločnosť môže prosperovať práve týmto krokom. Ďalšia spoločnosť, ktorá sa prepadla po svojich hospodárskych výsledkoch, je CVS. CVS Health Corp, ktorý som tiež dokupoval 1.5. Na pozícii mám plus 4%. Dokúpil som pol kusu, predtým som držal 0,25 kusu od 2.2.
kde som momentálne minus 23%, celkom to činí minus 7% na tejto pozícii, ale verím tomu, že táto spoločnosť má potenciál na dlhodobé hľadisko, aj keď sa im moc nedarí posledné obdobie, ale ako vidíš, tak z dlhodobého hľadiska už funguje dlho, konzistentne zvyšuje svoju dividendu a verím, že táto spoločnosť má potenciál rásť v budúcnosti. Medzi ďalšie pozitívne novinky sú spoločnosť Meta a Google ohlásili, že budú vyplácať svoju dividendu. Pri Mete je to 50 centov ročne, vychádza to zhruba na 0,11%, no a pri Google je to 20 centov ročne, čo vychádza zhruba na 0,12%. Momentálne moje portfólio drží celkom 62 asetov, ročná predpokladná dividenda je 3,34% a rozdielne pomedzi sektory štvrtina portfólia Consumer Cyclical, hneď pod tým Technology 20% portfólia a Healthcare, necelých 10% mojho portfólia. Toto sú top 3 sektory z mojho portfólia. No a čo sa týka dividend za tento mesiac čakám celkom 14 dividend. Máme tu CVS, MPV, AT&T, potom tu je BTI, APD, EPD, Abvi, Hasbro, Realty Income, Apple, Texas Instrument, Siri a potom tu je Starbucks a Tencent. Takže tu je celkom 14 dividend vyplatených tento mesiac. No a zatiaľ ešte mám niečo cez $120 voľných a budem prikupovať akcie podľa príležitostí, ktoré sa vyskytnú v najbližších dňoch. Toľko teda aj k tomuto krátkemu zhrnutiu za mesiac apríl. Sme si aj povedali niečo v krátkosti, čo sa udialo v máji. Je teraz sezóna hospodárskych výsledkov, takže určite si dajte pozor, trh môže byť volatilný. No a počujeme sa na budúce. Čau.